Čaute všetci, vítajte pri ďalšom Let's Play z hry Harry Potter a Kameň mudrcov. Staršia, ale stále dobrá hra. Na dnešnej... V dnešnej časti sa zrejme vydáme na hodinu Lumosu, tak si to poďme učiť. Aha, ty za mnou nechceš kecata, dobre. Sorry, ja som myslel, že si chceme pokecať, Zlatko. No racist. No. Videli ste, že bola čierna, ja by som si s ňou kľudne pokecal. Ja by som nemal problém. Takže, tak, ideme hore po schodoch. Tu zrejme žiadna tajná chodba nebude, ani to netreba skúšať. Ale ja som to skúsil, nevadí. Nevyzerá to tu ako tajné chodby. A už sa dostávame hore, tu som už raz bol. Keď si dobre pamätáte, myslím, že sme išli na hodinu... Flipendou. Videl som Snape, ako vychádza z dverí, to je... To je napínavé, kamže ten Snape ide? Ďalšia tajná chodba, vajčák jeden. Ten Snape to má promyšlený, no jo. Profesor Snape just came out of the forbidden corridor. He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back. Filch, come back. Hear that growling? Oh, I think there's something awful down the corridor. Veľmi zaujímavé, že vraj tam je niečo zaujímavé. A ja viem presne, čo tam je, ale vy si to nenechajte uísť a pozerajte ďalej moje Let's Play. A uvidíte, čo sa skrýva za týmito tajemnými dverami a čo vlastne objavíme neskôr ešte v častiach. A teraz už asi idem na hodinu Lumosu ku pánovi profesorovi, ktorému... Áno, je to opäť Quirrell, tak dobre. Ideme na to. We learn to illuminate dark magic with the Lumos spell. Jak to vyzeralo? Then hold down the mouse button. Oh, mesiac. Okay. Release the button when you're done. Button. Oh. To je prvý pokus, to môžeme aj kuskaziť. Pohodička, klíďo, píďo, no problém, všetko v pohode. Lumos, jaké 91%, myslíš vážne? No dobre, a teraz sa pokúsime dostať čo najviac bodov. O, už máme 220 ako Chrabromil, to je, wow. Try again, ok. Faster and better. Pohodička, 65 to bude určite, 80 to je, je to 98%, čože? Však som vychádzal vonku. Originál, keď vidíte vonku, tak by sa to nemalo rátať, ale nechápem, akú mám nastavenú tú hru, že vlastne mi to takto ide. Vôbec som nerozumiem. Yes! Danny Genny Panko, to bude 90. 100%! Pre Denigena! Remarkable, Mr. Potter! Remarkable! Wow! 15 points for Gryffindor. Fakt som profik teda. And again, Mr. Potter, let's see what you can do. Let's see what you can do. Oh, tam som trochu vyšiel na konci, ale... Myslím, že by to mohlo stačiť. Presne tak. A dokončil som ďalšie kúzlo na 100%. Takže to, že som ukázal 10, to nič, len nemám 100 prstov, viete, tak som ukázal len 10. Yes, 20 points for Gryffindor. 4 zo 4 a 50 points celkovo. Yes. A teraz sa ideme vydať na učenie tohoto kúzla. Môže to byť celkom zaujímavé kúzlo a môže to byť možno aj strašidelné. Keďže je to Lumos, budeme si musieť osvetľovať tmavé miesta, ktoré boli doteraz zatvorené temnotou. Ty brďom, keby rozprával bez koktania, tak to je dvakrát rýchlejšia hra normálne. Wow. Ja viem, jak sa tu kúzli, pán Quirrell, ja už túto hru mám skoro prejde tu. Teraz. V detstve dvakrát alebo trikrát prejde tu normálne. Lumos! Je, ale vyzerá to super, tá animácia, to všetko. Ooo, toto som zabudol na také veci. Yes! Wow. Nič mne iné.
Nejaká ďalšia. Yes. OK, tam sú sviečky, to asi nepôjde zapaliť lumosom. A tam tiež, a tu na... Yeah! Safe, nejaké vázy, opäť hviezda. OK, tak pohľadáme, čo tu je a ako sa kde dostaneme, pretože tam hore len tak ľahko nevidíme. Tu sú tiež len sviečky, tu nadáme flipendov, aby sme sa dostali do brán. To je úplne jasné, alohomora na truhlicu, z ktorej vyjde. Len fazulky. Škoda, čakali sme možno nejakú vizardkartu alebo niečo podobné. Nádhera. To je prepojená miestnosť, OK. Prosím, nech tu nie sú škriatkovia, nikde. Nenávidím úplne, vôbec nenávidím, alebo... Jak sa to povie, sakrištvote? Proste nenávidím tých škriatkov. Jednoducho to poviem. Luxus Lumos. Také by to malo byť kúzlo, a nie že len Lumos. S tým len Lumosom je to také jednoduché, ale toto kúzlo je fakt špeci, ak sa vo vzduchu vytvoria obláčiky a môžete skákať kam len chcete. Ešte, také keby som si vytvoril v skutočnosti a ešte nech sa to hýbe, aby som vlastne... Dobre. Toto bude nejaký fake, pretože... ja som mal ísť ešte do tej druhej a tam je určite, tam bude Lumos ako mostík. 100%. Veď toto. Aha. Presne tak, Mal som to urobiť najprv, škoda. Minuli sme si trocha času, ale to vôbec nevadí. Času máme hojne. A pustíme sa ďalej vlastne späť, jak sa hovorí. Späť po týchto žltých kocečkách. Alebo obláčikoch. Nazveme to ako chceme. Napríklad obláčiky svetla v našich životoch, ktoré sú zahálené temnotou. A tak ďalej, môžeme si to nazvať vážne, ako len chceme. Máme druhú hviezdu. Challenge Stars, alebo ako to nazval pán profesor Quirrell. Takže pecka. Vydáme sa ďalej. Pozrieme sa, či tu náhodou nie je nejaká tajná chodba. Tu je Lumos. Lumos. Wow, nádherný dlhý mostík a my si to tu uložíme a pokračujeme ďalej v našej hre. Wow, tesné. A toto tu som čakal, že sa bude dať otvoriť, ale otvoriť sa to nedá. Takže je to obrovská škoda, ale tamto sa otvoriť dá. Poď, yes! Harry to dokázal a máme ďalšiu wizard kartu, tentokrát je to nejaká pani s plášťom a so zelenou guľou v ruke, tak to bude určite nejaká veštica z kanálu 8. Dobrý deň, ja som Magdalena a vítajte pri dnešnom veštení. Prepáčte, nič mi to o vás nehovorí. Možno preto, že nie som veštica, iba to hrajem. OK, ideme ďalej a tu myslím, že žiadne tajné chody by byť nemali. Tu na to vyzerá veľmi zvláštne a tajomne. A vidím, že opäť tu budú zostrojené mostíky z týchto lumosových čarov, alebo že by som sa mýlil. Nie, bude to určite takto. Akurát použijeme kúzlo, ktoré sme sa naučili v minulých častiach Wingardium Leviosa, aby sme sa dostali k soške lumosu. Lumos. Nádhera. Ideme hore. Myslel som si, že pôjde aj dole, pretože ináč by som nemal šancu tam výjsť. Ani najmenšiu šancu by som nemal tam výjsť. OK, nie, akurát ide hore, more. Prečo sa tie obláky musia furt nadnášať? Wow, elita. To je na tomto čudné, že proste nevidíte ani vlastne, kde to má obrysy. Proste len to tak svieti čudnými tými bodkami lumusu a... A vy vlastne nevidíte, kde to má koniec, kde sa zachytiť a tak ďalej. V skutočnosti by to bolo proste dosť ťažké zachytiť sa na nejakom takom obláčiku.
Ale tie animácie sú vážne pekné, ako sa tá soška začne hýbať, otvorí hubu a zrazu tu máme žltý obláčik Dumusu. Nádhera. Vážne romantické. A táto hra sa mi začína páčiť stále viac a viac a viac a viac a viac a viac. Je, akurát by občas mohla tá socha robiť niečo iné, pretože keď tu bude ešte veľmi veľa soch, tak vlastne nás to pomaličky začne nudiť alebo prestane baviť, jedno z toho. OK, tu sme boli, tam sme neboli a tam ideme. OK, máme, neviem prečo máme minutý život, ale tak sme už zrejme začali. OK, a máme tretiu Challenge Star. OK, a je tu opäť safe, pecka. Pokračujeme ďalej a tuto vyzerá na veľkú sieň a obávam sa, že tu bude duch zloduch. Presne, to je tak ľahko predvídateľné, obrovská. Yeah. Za čo hovorí, jem to, to nie je čo. Yes, porazil som ho a ide head. Bolo to jednoduchšie ako v detstve. Možno preto, že som starší a skúsenejší hráč. A vážne neviem. Teraz sa rozmýšľam, či sme tadeto došli. Áno, tadeto sme došli, pretože Lumos je tam už spustený. Teraz si to obideme z tejto strany. Čo tu vlastne je a čo tu môžeme čakať? Je tu takáto miestnostka. Tu asi niečo otvoríme v ďalších pokračovaní. Ó, už máme polku života. Dobre. A najprv ideme tu, pretože sú tu otvorené dvere už a tam ti sa až teraz otvoril, takže... Aloha Mora! A máme tu žabku, ktorá nám dodala život tak do 3/4. Yes! A ďalšie fazulky, ktoré budeme môcť vychangeovať s Fredom a Georgeom. Ale čo je tamto? Prečo sa tu nedá otvoriť? To vážne nechápem. Možno sa k tomu ešte dostaneme, alebo... Som niečo pokazil? No. Kto vie? Uvidíme, uvidíme. Čo ako sa bude vyvíjať. Tak, to je v prdeli. Rozmýšľam, či to teraz vypnúť a skúsiť sa tam vrátiť niekde. Pretože niečo tam určite bolo, ako by sme otvorili tú... miestnosť. OK. Nič, kašľam na to. Ideme ďalej. Veď čo. Shit happens, ne? Dobre. Pokračujeme, skáčeme na obláček Lumosu a... Alebo že by sa to neono? Wow, možno stále máme nádej, že vlastne sa tam nejak dostaneme. Ale neviem, nie som si tým úplne istý a... Dobre, tak tuto moc nie je zatiaľ. Ooo, 4 fazulky. To je luxus. Tak obrovská truhlica a nájdete v nej 4 fazulky. To je tak úsporný režim skladovania, že až sa mi nechce veriť. Vidím, že tieto odporné muchy ma neprestanú len tak nasledovať. Dokonca neviem, či ja som to neotvoril. Dobre, tam sa zrejme vojsť nedá. Toto sa tiež otvoriť nedá. A tu na teraz. Neviem. Je to také čudné, podľa mňa by tu niekde malo byť nejaké kúzlo. Ó, a tam je už jeden z mojich spolužiakov. Alebo čo to vlastne je. Takže asi ideme už na ďalšiu hodinu, alebo len sa tam niekde dostať. Čo tu robíš? Aha. Tá nič. Že myslíš, že sa stratil pre tých, ktorí nerozumejú anglicky. Flipendo. Wow.
To je luxus. To je luxus toto. Yes. Chlapče, ty čo si sa stratil? Vieš čo, ostan si tu. Čum tu na obrazy, lebo tak sa stade určite dostaneš. Raz, vieš ako... Ja idem preč! Ešte je ten Harry Potter taký makať, že sa dokáže vyťahnuť. Ináč vážne neviem, čo by sme robili. Pokračujeme ďalej, len som pozeral do kamery, koľko vlastne už nahrávame. Wow, a teraz ako sa dostaneme tam hore? Aha, asi budem musieť skočiť na druhú stranu. To mi nenapadlo. Dobre, pokračujeme a skáčeme teraz. A teraz! Nádherný double skok od Harryho Pottera. Opäť som zabil ďalšieho škriatka. A možno sa mi podarí teraz vyskočiť. Aj, kde to? Kde sa to objavilo? Si robíš úplne srandu, nie? To ja tu budem chodiť z jednej strany na druhé, jak taký bajčák, no. Veď prosím ťa, kto má vedieť, že mám sniper na ľavú stranu, potom na pravú stranu a tak ďalej a tak ďalej. Mám to takto dvakrát dlhšie, keď mi nič nepoviete. Wow, díky moc. Jasné, teraz to ide až na zem a predtým, keby ma to malo rozpučiť, tak to nie. A ja som to zase dodrbkal. Prečo som išiel na túto stranu? Pretože Denigen. Ahoj bezhlavý Nick. Ako sa máš? Už si založil nový Nick? No a toto chcem vidieť, kde sa zase zjaví toto, pretože... O, dobré, až za saveom. O, to už vidím. To budú také mostíky a všetko možné. Dokonca krútiace a tam dole. Aha, tam dole sme boli. Dobre, nič som nepovedal. Sice keby sme tam išli, možno, že sa dostaneme opäť k tým dverám. To je ťažké rozhodovanie. Ale tak ideme ďalej a zrejme sme v tých dverách prišli o jednu wizard kartu. Škoda. Takže, ako som ešte čítal v jednom komentári, tak sme v tretej či štvrtej časti stratili ešte jednu wizard kartu. A to znamená, že zrejme nám minimálne dve budú na konci chýbať. Čo asi len tak nevyčenžujeme s Freddym a Georgeom. Budeme si ich musieť... Proste nám budú chýbať. Škoda. Čo už, nič sa nedá robiť a pokračujeme ďalej v našej misii Lumos. Teraz prejdeme, skočíme na tento mostík, no len dokým sa to opäť dostane ku mne, tak to bude trvať. A vlastne neviem, teraz som si nebol chvíľu istý, či to ide dopredu, či dozadu, alebo kam to sakrišlo to ide. No nevadí, veď keď spadneme, tak spadneme len do úplnej prázdnoty a temnoty. Takže to nebude až tak hrozné, v každom prípade. Skáčeme, ja! Pecka! Yes! No len ešte keby sa tu rýchlejšie hýbalo, ale nechcem sa veľmi na tom hýbať ja, pretože... príde mi to hrozne nestabilné. A yes! Doskočil som. Dobre, tuto vyzerá, že tu už nič nie je a ideme za profesorom... Quirrellom? Haló? Niečo som stratil? Pán profesor. On sa ku mne ani neozve. My sme sa stratili v úplnej prázdnote. Wow. Wow, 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 wow. Zrejme za tou mrežou... Ja vám to takto poviem, zrejme za tou mrežou bola hviezda a keďže sme ju nezobrali, tak to Quirrell naprogramovaný neberie ako končenú misiu. A tým pádom musím skúsiť urobiť jednu vec. Nie, počkaj, keď sa dostanem dole, tak to už aj tak nič nezmením. Ľudí, musím skúsiť do neho vrážať a... A neviem. Je to veľmi zvláštne.
A toto sa mi v živote nestalo. OK, to sa mi moc nepodarilo, ale tak proste vážne netuším, čo mám robiť a späť sa asi vrátiť nedá. Tak ďakujem za pozornosť, díky, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ áno, poprosím like, po prípade koment, alebo zdieľanie by mi asi najviac pomohlo, pretože aby sa mne dozvedelo čo najviac ľudí. Takže tak na budúce, no uvidíme, či sa stále dostaneme, pokiaľ nie, tak to bude veľmi smutný koniec našej série Harryho Pottera, pretože vlastne sa nebudeme vedieť dostať preč z tohto tréningu kúzla. No uvidíme, skúsim to teraz ešte raz, pokiaľ to nepôjde, tak je to vážne v prdeli a neviem, čo s tým budem môcť robiť. Ale tak, uvidíme, niečo sa pokúsim určite s tým spraviť. Takže... Yes! Konečne! Ó, som sa zľakol. Fú! Yes! Ó, som sa zľakol. Že už to nikdy neukončím, no. Takže, tak. Máme ukončenú hodinu Lumosu a naša séria môže pokračovať. Zrejme... Neviem, mám taký pocit, že za tým bola karta alebo hviezda a my sme to nezobrali, ale neviem. Vážne je to také zvláštne a teraz už len musíme blúdiť hore dole vlastne, pretože hľadám nejaký ten, oh, shift. Čo tu bude? Oh, wow. Kľud, chlape, hej. Reper, vole, OK. Dúfam, že tu boli len dvaja. Viacerý by ma napadli. Wow, ako pa fazuliek, takže aké by ma napadli, vlastne to je ako odškodné za to, že by mi zobrali nejaké fazulky. A ideme späť hore, čo bude veľmi ťažké, pretože Harry Potter nie je Tomb Raider a... Toto skákanie mu ide len horko ťažko a aj veci, ktoré by sa Origo už nezachytil, tak tu sa zachytí. Alebo občas aj do prčic. Wow! Ja sa stane možno, že nedostanem. No uvidíme. Ja dúfam, že áno, pretože keby sme tu naostali pred zmenu trčať, tak je to dosť smutné. Ale tak... Musíme sa predsa stade dostať, OK, sme preč. A môžeme ísť ďalej. Alebo vlastne aspoň tu. Ooooo! Zase to bude niečo. Ooo! Takže máme ísť na hodinu... elixírov. A že vraj už meškáme, mi povedal môj kamarát Ron Wesley. Takže... Dobre, tak zrejme tu už nič nie je, tak ideme dole. Uvidíme. Nedá sa preskočiť zábradlie, čo je toto za hra? Pozriem na jednu, na druhú stranu, či tu náhodou nie je. O, jasné, že tu je truhlica. V ktorej bude? Wizard karta! Len tak v hlavnej chodbe. To si určite nikto predtým nevšimol. Wow! Nejaký ujko so sekerkou alebo kladivom. Á, to je dvor! Jasné, to je Thor z Avengerov. To je veľmi zvláštne, že sme tu narazili na Thora. Nemyslíte? No. A zase je zvláštne, že môžem útočiť do nekonečna na týchto, jak sa hovorí, rytierov a nič z nich nepadá. OK, sme v podzemí a ideme na hodinu elixírov. Chcel som to už vypnúť a aj to vypnem hneď pri najvyššom save. Pretože... Neviem vôbec kde. I am your potions teacher, Professor Snape. Today, I am your potion teacher, Professor Snape. Healing potion. Wow. Akurát, že trochu obhorel. You're late for potions, Mr. Potter. Inexcusable even for celebrities. 5 points from Gryffindor. Potter.
Go to the dungeons and fetch the potion ingredients for the class. Tie buziny stromy 5 bodov za to, že meškám, pritom je to proste naprogramovaná. Gebuzina. Or I shall deduct house points from Gryffindor. Now be gone and don't come back without the ingredients. Aha, teraz idem vlastne zbierať tie ingrediencie. Wow. Tak uvidíme, čo vlastne... Čo sa to tu varí? To sú také sprostosti. That must be Disney. Oh, huba. Si robíš úplnú srandu, ne? I wonder if Snape tricked me. Wow. Takže ťa obelhal Snape. No, myslím, že to je úžasný trhák na ďalší diel, aby ste si ho pozreli, takže teraz to savneme a ukončíme dnešný diel tuna a týmto. Snáď sa vám dnešný diel páčil, ukončili sme hodinu Lumosu. Celkom zaujímavá hodina, myslím. Pokiaľ sa páčilo, poprosím like, poprípade zdieľanie alebo odber. A dúfam, že sa budete tešiť aj na ďalšiu časť. Dovi a dopo. Oh yeah!